Putinov narratív o denacifikácii Ukrajiny je často hlavným argumentom aj pre slovenských proruských trolov. Tí vo svojich argumentoch však neuvádzajú, že práve na strane Ruska bojujú aj vojenské ultrapravicové a neonacistické či monarchistické skupiny. A znovu vám to pripomeniem, to nie je naša vojna. A zase, mám právo to povedať, alebo nemám právo to povedať? Mám právo povedať, že v roku 2014 bolo vraždenie ruských civilistov fašistickými a polofašistickými ukrajinskými jednotkami? Mám právo to povedať. Mám právo povedať, že pluk Azov je fašistický pluk a že tvorí súčasť ukrajinskej armády? Ruská národná jednota je polovojenská organizácia a tiež neonacistická politická strana, ktorú 16. októbra 1990 v Moskve založil neonacista Alexander Barkašov. Strana je členkou Svetovej únie národných socialistov. Jej znakom je svastika, kombinovaná s osemcípou betlehemskou hviezdou. Na rôznych podujatiach sa Ruská národná jednota prezentuje vlajkou s emblémom hnutia, ako aj vlajkami Ruskej ríše. Jeden z ich členov, Pavel Gubarev, už od vzniku konfliktu na Donecku pôsobil ako hovorca proruských separatistov. Od roku 2014 je pre oddiely Ruskej národnej jednoty na Donbase zavedená nová symbolika s pravoslávnym krížom. Ich bojovým heslom je slogán Svätá vojna pre Novorusko. Ruské imperiálne hnutie, ktorého bojovým krídlom je imperiálna légia, je za presadzovanie ideológie nadvlády bielej rasy a účasť na teroristických útokoch v tretích krajinách. Spojené štáty americké a Kanada hnutie zaradili do zoznamu teroristických organizácií. Šéf imperiálnej légie Denis Gariev po ruskej invázii na Ukrajinu vyhlasuje, že obhajuje likvidáciu celej Ukrajiny. Sabotážna a útočná prieskumná skupina Rusiš, bojový oddiel ruských neonacistov po ruskej invázii na Ukrajinu, je súčasťou ruských vojsk. Ich veliteľom je vojnový zločinec a neonacista Srb Alexej Milčakov. Milčakov netají, že zabíjanie ľudí je pre neho skutočným potešením. Samostatnou jednotkou ruského ministerstva obrany je tzv. Wagnerová skupina. Zakladateľom skupiny v roku 2013 je bývalý ruský dôstojník špeciálnych síl GRU Dmitrij Utkin alias Wagner. 9. decembra 2016 počas oslav Dňa hrdinov sa Utkin zúčastňuje na recepcii v Kremli. Ako nositeľ 4 radov statočnosti je prijatý priamo Putinom. Utkin, obdivovateľ Hitlera, má na hrudi vytetovanú nacistickú orlicu a na pleciach insígnie SS. Samotná Wagnerová skupina je zložená z odsúdených zločincov a tiež z ruských a zahraničných žoldnierov zocelených vojny v Sýrii. Aj vzhľadom na tieto skutočnosti je skupina uznaná ako medzinárodná zločinecká a teroristická organizácia. V júni 2017 Spojené štáty uvalili sankcie na Dmitrija Utkina ako šéfa Wagnerovej skupiny. V novembri 2017 je Utkin vymenovaný za generálneho riaditeľa cateringovej spoločnosti Concord Management a poradenstvo, riadiacej spoločnosti reštauračného holdingu vlastneného Jevgenijom Prigožinom. Ten je považovaný za finančníka či dokonca za zakladateľa a vodcu Wagnerovej skupiny. Wagnerovci otvorene deklarujú, že chcú zničiť ukrajinský štát a Ukrajincov považujú za podľudí a sami seba za nadradenú rasu. Okrem militaristických zoskupení je v Rusku aj viacero ultrapravicových neonacistických organizácií, ako napríklad religiózna politická organizácia Ruskí pravoslávni imperátorci.